Milí priatelia, dovolte mi, aby som vám predstavil zaujímavého človeka so zaujímavým životom aj zaujímavými skúsenosťami, doktora filozofie, kandidáta vied Milana Odrana. Na začiatok asi toľko, že doktor Milan Odran ovláda niekoľko desiatok jazykov, neviem, či som presný. A okrem rôznych iných záujmov píše literatúru, konkrétne básne, mimo iných aj ľúbostnú poéziu. Takže Milan, na začiatok, keby si nám povedal, ako si sa vlastne dostal k tým vedomostiam a k takému množstvu jazykov, ktoré ovládaš? Narodil som sa v takej malej dedine na juhu stredného Slovenska, kde vlastne zo všetkých strán boli len lesy a len na doline bola len poľnohospodárska pôda väčšinou. Je to Krupinský okres, no a ja som išiel potom študovať do gymnázie do Šiach. Vtedy v začiatku 50. rokov tam ešte dosť veľa ľudí nevedelo ani slovensky, lebo od nás bola hranica za slovenského štátu 3 kilometre. Mm-hmm. Tak som sa a tam som sa potom začal učiť. Nedalo mi to, že spolužiaci hovoria maďarsky a že ich nerozumiem. Mm-hmm. A tak som sa len tak sám, bez nejakých konkrétneho, som nevedel, prečo to sa učím, jednoducho som sa učil, aby som sa mohol rozprávať s tými priateľmi, čo tam... Zistil si nejaký zvláštny talent, že sa ti ľahko učia reči, alebo no, ako si to trošku prišiel? Trošku áno, lebo učila ma mama angličtinu, ktorá vyrástla v Spojených štátoch. A od nej som vedel trochu anglicky a mrzelo ma to, že tá maďarčina bola rozdielna veľmi a nedala sa rozumieť vlastne nič. Tak som začal učiť tú maďarčinu a aj som sa postupne naučil dosť dobre po maďarsky. Tam boli spolužiaci, spolužiačky a tak ďalej. A keď som maturoval, som vedel dosť dobre hovoriť. Potom som išiel študovať jazyky, som sa hlásil do Prahy na vysokú školu, na Karlovú univerzitu. A chcel som orientálne jazyky. Tak som si vybral korejčinu. Ja pôvodne som chcel hindustánčinu a bengalčinu, mm-hmm. ale to nebolo vtedy, mm-hmm. respektíve nebolo miesto. Tak som začal študovať korejčinu. Tak bol som tam až pol druhá roka, alebo dva. Zajímavé bolo to, že som ma dali bývať s Arabmi z Jemenu. Tak oni boli traja, ja Arabi a jeden Slovák. Oni samozrejme medzi sebou hovorili arabsky a mne to veľmi zvláštne v úku tak sa zvonilo. Rozprával, sám som si povedal, tak musím sa aspoň trošku naučiť. Ale išlo to tak, že keď ja som im povedal, že sa chcem učiť arabsky, tak oni boli tak šťastní a bol som ich najlepší priateľ. A skutočne povedal som im takto, nehovorte na mňa po česky, lebo aj tak vedeli veľmi slabú češtinu. Uh-huh. Ja sa chcem učiť arabsky, tak sa rozprávajte so mnou. Boli sme v meste alebo v izbe, keď bolo času. Uh-huh. A postupne za taký ten rok už som vedel medzi hovoru a arabčinu rozhovoriť. No, po pol druhá roka ministerstvo ma poslalo do Bulharska študovať
bulharčinu, lebo že bolo to treba, respektíve to ministerstvo určilo. No ja som študoval v Sofii, na filologickej fakulte, bulharčinu. No a tam bolo to tiež tak, že tam zase boli so mnou bývalí Turci, bulharskí. No a keď som aj dokonca Tatári, krímsky, tam bývali, tak som sa od nich začal učiť, ale hlavne samozrejme turečtinu. A som sa aj zapísal dobrovoľne, lebo tam bolo oddelenie teda. Turečtina sa učila oficiálne, tam ako na vysokej škole. No tak som aj chodil na to, aj som sa pomerne dobre naučil. Zaujímavé bolo to, že som bol na návšteve v jednej dedine, nedaleko Ruse. A tam som teraz s kamarátom, a keď som sa vrátil, som sa zaujímavé, tam boli Tatári, Tatári, Turci a samozrejme Bulhari. No a stalo potom, život asi tak chcel, respektívne Boh alebo nejaká vyššia moc, že ja som z tej istej dedine si zobral manželku, Bulharku. V 61. som sa ženil. No a bola čistá Bulharka a potom prišla aj sem. Žiaľ, pred 7 rokmi zomrela. Takže ty vlastne, s kým si prišiel do styku počas tých štúdií alebo ciest, tak si sa vlastne naučil tú reč toho národa? To bolo sa vo mne nejak tak ako choroba. Ja keď som počul cudzí jazyk, tak mi to, no, nejaký som bol nervózny a bolo mi to jednak aj zaujímavé a chcel som sa aj učiť. Tak, a mal som samozrejme vtedy trošku mladšiu hlavu, tak ľahšie sa mi to učilo. No a s tou arabčinou postupne. Potom som keď som skončil, učil som na vysokej škole filozofickej u nás. Bulharčinu. No a potom samozrejme ruštinu a tak ďalej. No a ruštinu som vedel veľmi dobre, lebo sme sa učili pravda všade od strednej školy. A ten ako veľký slovanský jazyk som sa na... No, boli tam napríklad aj Poliaci, čo boli, tak som sa od nich učil poľsky a pre mňa to bolo málo a rýchlo, dosť. Oni sa až šudovali, no ale bolo to ináč veľmi zaujímavé. No a potom som prišiel, vzhľadom na to, že na katedru prišiel k nám, ale na univerzitu prišiel akademik Baskakov, a nemal ho kto sprevádzať z Moskvy. A to bol Turko. On bol specialistom pre turkotatárske jazyky. Vedel asi 7-8 turkotatárskych jazykov. Akademik bol. Jeho syn bol tiež doktor vied a už mal... bol tiež turkotatárska. Takže to veľmi bolo zaujímavé, tak mi povedal, keď odchádzal, že viete čo, vy rusky hovoríte veľmi dobre. Vidím, že viete viac jazykov, lebo cestovali sme po Slovensku týždeň. Boli sme v Tatrách, boli sme v rôznych miestach. Na Slovensku taký krajší. Tak sme poukazovali zámky a tak ďalej. A keď odchádzal, tak mi povedal, ja vám pomôžem, príďte urobiť si k nám do Moskvy kandidatúru, že ešte nie ste kandidát vied. A
vtedy som mal 30, nejak 2 rokov, nebo tak. No a tak potom som išiel do Moskvy a z Moskvy úradne som išiel najprv na 2 týždne. No, on mi poradil, že ja mám dobré kontakty s Azerbajdžanom, to je najbližšie k turečtine, čiže vám to bude najľahšie sa naučiť. Mm-hmm. No a tak som postupne potom odišiel tam a chodil, ja som tam nebol stále, ja som chodil asi po 2 týždne, každý rok asi tak 6 razy, po 2 týždne. No ale tam som potom asi po roku, lebo tá turečtina mi pomáhala, lebo to je rozdiel ako slovenčina, čeština. Ano. Čiže ja som sa to veľmi rýchlo učil. No a samozrejme trochu som vedel aj persky, tak a tam aj veľa perských slov, lebo to patrilo, Azerbajdžan patril celý Iránu v histórii. Aj teraz je rozdelený, 60% Azerbajdžanu je v Iráne a 40 je v bývalom Sovietskom zväze. Takže hodne si cestoval. Áno. Takto by som sa spýtal, koľko rečí vlastne ovládaš, keď sme už pri nich? A ktorá sa ti učila tak najťažšie? Lebo ktorý ten jazyk z celej tej tvojej výbavy považuješ za najťažší? Najťažšie sú jazyky tónické. To znamená, tam musí dávať obrovský pozor. Som sa učil sám napríklad trošku čínštinu, lebo to je najväčší jazyk na svete. Tam bolo problém, vzhľadom na to, že mám slabý zrak, tak som nešlo mi to, nevedel som si zapamätovať tie hieroglyfy, lebo tam musím mať zrakovú pamäť. A tá zraková pamäť mne chýba. Čiže to bolo, tak som, no potom som bol vo Vietname služobne, ale to bolo len pár, tak som sa učil trochu vietnamsky. No to je tónický jazyk, ktorý má 4 tóny. No a to je veľmi zaujímavé. Pre mňa to bolo mimoriadne zaujímavé, tak som sa dopredu niečo naučil, ale neviem veľa. Pochopiteľne, lebo som bol len niekoľko týždňov, 2 týždne v južnom Vietname, Cham Phu Ho Chi Minh, to je terajší Saigon. No a tak, samozrejme, vždy som mal, aj keď sme cestovali niekde, do Talianska napríklad, tak som povedal, ja nejdem bez toho, aby som nevedel trochu taliansky, tak som sa dopredu učil. Aj som prišiel tam, hovoril som taliansky, sme boli s ženou, s deťmi, s dcérami a tak ďalej. Keby som v Grécku takisto, tak. No ja som, no v Grécku som vedel, lebo som býval s Grékmi už na vysokej škole, tak trochu som vedel. Aj v Grécku vždy som, že do ktorej krajiny som išiel na dovolenku, tak som nechcel ísť tam bez toho, aby som. Takisto to bolo, ja neviem, v Španielsku a tak ďalej. No. No, okrem tých, ako by som povedal, že spisovných jazykov vládaš veľa nárečí, že dá sa to vôbec zapamätať na dlhšiu dobu? Povedzme, také nárečie niektorého jazyka. To dá sa, pokiaľ, no, ak je najlepšie ten rodné nárečie. Ináč, lebo predsa len nárečie je len súčasť jedného jazyka, kus, z ktorých sa z tých nárečí skladá ten spisovný jazyk, ktorý má oficiálnu formu. Takže tie nárečie poznám aj naše, viem hovoriť aj stredoslovenský, aj s našim hontianským jazykom, nárečím a tak ďalej, ktorý znie smiešne dosť, ale zapamätal som si, žiaľ už málo ľudí vie, to už. Áno. Keď to tak zrátaš, môžeš povedať nejaké číslo, že koľko je tých rečí a nárečí, ktoré ovládaš? Tak nárečí, to je jazyk, to patrí všetko, čiže nárečia sa nemôžu spočítavať. Áno, takže koľko jazykov. Lebo tak učil som sa vyše 20, aspoň tak nejak. No a nie, tak čo neviem, 10, 12 viem dobre. Niekto, ale sa dohovorím, tak 20.
Hovorí sa, že koľko rečí vieš, toľkokrát si človeko. Ako to pôsobí na cudzinca, respektíve keď prídeš do cudziny a domáci zistia, že ty ovládaš ich jazyk, že ako to pôsobí na toho cudzinca alebo domáceho, keď vidí, že nemusí loviť nejaké anglické slovo, aby sa s tebou dohovoril? Vo mne, ja som si sám podľa seba som myslel, svoju predstavu som mal, že človek, ktorý sa naučí dobre našu reč, slovenskú trebárs, ten človek musí mať rád aj ten štát, aj tú, takisto. Vedel som perfektne bulharsky, pretože som ženu mal bulharku, to by bola hamba, aby som nehovoril. Ja som učil bulharku, čo to nešlo. A všade, kde som išiel, čiže väčšina ľudí, trvivá väčšina ľudí, nemusia byť odborníci na jazyky, aj keď boli negramotní, ale keď začneš hovoriť v Indii, hindi, urdu, alebo vážiny, hoci ktorý jazyk iný, ktorých je tam až do 1000, tak obyčajne tí ľudia sa cítia bližší k tebe, alebo ty k ním. Čiže, a hlavne v Oriente, to veľmi. V Afrike, keď som bol, tak keď som začal hovoriť arabsky, tak v Sudáne, tak tam boli úplne ako bakelit, tmaví ľudia, a ja samozrejme blondiak, ktorý som bol, teraz už som len bielý. A tedy bolo to veľmi zaujímavé, sme sa fotili a tak ďalej, a oni sa strašne tešili, že ja ovládam jazyk, a takisto to bolo aj inde, aj v Jemene, v tých horúcich krajinách. No, čiže každý, ty vlastne ten, to je vlastne most k tomu druhému národu, jazyk. Áno. A keby si to uverili, keby si to tak uvedomili všetci ľudia, respektívne väčšina ľudí, bolo by oveľa lepšie, lebo za tým jazykom je národ, štát a tak ďalej. Čiže niečo kultúra, viac. A ty nemôžeš byť ani zlý voči tým ľuďom. Nemôžeš byť taký, že nenávidieť cudzích ľudí. Ako je veľa takých, že berú len svoje a tak ďalej. Áno. Myslím si, alebo môžeš to potvrdiť, alebo trošku rozviesť, ty sa veľmi zaujímaš o arabský svet, zrejme aj o kultúru, históriu, politiku, súčasnosť. Ako ty vidíš celú tú arabskú kultúru, ktorá je dosť rôznorodá? Nie je to len náboženstvo, je to celý systém zvykov, majú to svoje právo, šary a tak ďalej. Že keď si tak trošku sa snažil, respektíve si vnikol do toho arabského sveta, ako ho vnímaš? Človek sa musí dívať objektívne na veci. A musíš sa prispôsobovať nie musíš sa prispôsobovať ty k ním, a nie opačne. To znamená, pokiaľ človek, ten most je práve ten jazyk. Arabi, alebo náboženstva takisto, ani jedno náboženstvo nepíše nikde v žiadnych knihách ich, alebo sa nehovorí, že by nenávideli cudzích ľudí. Ani kresťania, ani islám, ani buddhizmus, ani hinduizmus. Každý vždy je človek. Insán, starý, to je človek po arabsky. To znamená človek. Ale je aj insania po slovensky. Ľudskosť. Čo znamená ľudskosť po slovensky? Dobrota. Áno. A to je v každom jazyku na svete. Čiže keď je človek,
tak zároveň z toho je odvadené, alebo približne z toho je. Tak čo, pokiaľ chceš poznať dušu toho národa, tak sa musíš naučiť jazyk a samozrejme sa prispôsobiť aj ich obyčajom a tak ďalej. Čož spôsobu života. A nemôžeš sa smiať, alebo sa nemôžeš respektívne byť proti tomu, alebo tak. Ale sa musíš prispôsobiť ty k tomu. V súčasnosti sa veľa hovorí o islamizácii. Slovo islám je skloňované vo všetkých pádoch. Predstavuje sa to ako hrozba z jednej strany ako náboženstvo, ktoré je také, aby sa tak dalo povedať, laicky upratané. Hovoríš to o tej tolerancii voči ním. Je aj nejaká tolerancia ich voči iným náboženstvám? Alebo čo je vlastne taká podstata islamu? Nemyslím teraz tých všetkých radikálnych odnoží, ale samotná podstata teda Koránu, že o čom hovorí vo vzťahu k ostatným ľuďom a náboženstvám? Keď sme hovorili o tej tolerancii, ano, a tom prijímaní navzájom. Nie som odborník na Korán, ale čo sám som zažil v arabských, a nielen arabských, v islamskom štáte, práve tá insania, čiže tá ľudskosť funguje. Stalo sa koľko razy, že som nemal ani peniaze, nemal som kde bývať. Neznámy muž ma zobral so sebou, povedal, poď s sebou, ja mám taký malý hotel, budeš bývať. Keď som na druhý deň, alebo na tretí deň povedal, že som, čo by som mal platiť, tak povedal, nie, ty si hosť, ty si zďaleka. To by bola hanba, aby som ti pýtal peniaze. Takisto, keď som na trhu koľko razy v nejakom, treba aj v Líbii, a v Líbii je dosť taká tvrdá aj čo sa týka islámu, ale aj vôbec tam nebolo nejaká, neboli veľa turistov, ale aj tí obyčajní ľudí, ktorí nevedeli, ja som stretol ľudí, ktorí nevideli Belocha nikdy, aj v Sudáne. Ale keď som začal hovoriť s nimi, respektívne, vedeli, že sa dohodneme. Takže vždy ten most, ten potrebuješ. Ale ty musíš mať most aj vo hlave, aj v duši k tomu človeku. Preto nemôžeš prísť na návštevu ku mne, alebo ja neviem, hoci ktorému priateľovi, alebo inému človeku. A ty, aby si do neho zapieral, aby si nejak vymýšľal nejaké nepríjemnosti a tak ďalej. Čiže keby sa ľudia práve toto dávali pozor na toto, a hlavne politici, že vieš, politika je situácia, to je grécke, starogrécke slovo, čo znamená boj, bitka. Čiže politici sú vlastne bitkári a tak toto vyzerá aj u nás pri voľbách. Tak to tak bude. Áno, to je zaujímavé porovnanie. No. Ešte, keď sa ešte vrátime k tej histórii, dobre, tak povedali sme, že islám je vlastne systém, ktorý má podporovať prirodzené ľudské vzťahy a život a tak ďalej. Keď si zoberieme tie historické výboje napríklad Turecka a islamu, dá sa to pripisovať tomu náboženstvu alebo len proste takému mocichtivým aktivitám proste sultánov a kráľov, proste takej aktivite, ako vlastne mali všetci králi v stredoveku, každý chcel niečo dobíjať a mať nejaké kolónie. Či to pripisovať islamu ako takému, alebo čiste len tej mocichtivosti dobiť nejaké územia? Všetci králi a sultáni, pašovia a tak ďalej, boli podobní ľudia ako aj naši teraz. Samozrejme chceli niečo zbohatnúť viac a do vojen ich ťahalo vždy mať niečo viac.
porobiť nejakú krajinu a mať sa. Bez ohľadu na to, aká to bola. A obyčajne to bolo tak, že prišli, áno, to sú neverci, tak my musíme tých zobrať za to. Ale to bola len politika. Ten obyčajný Arab, alebo ten obyčajný Turek, ktorý bol, ten nevedel o tom, že Slováci sú, alebo Maďari, alebo ja neviem, na Balkáne Slovania, Slovanci, Srbí, Bulhári a tak ďalej, Macedónci. Oni, oni išli jednoducho bojovať za to, že ich, no a práve tá propaganda bola, sa opierajú. Obyčajne, práve tí bitkári. Vieš, čo myslím na tých bitkárov? Tých politikov, teda, alebo tí, čo tvorili politiku nejakú. Čiže tak politika je boj, tak áno, tak prosím. Tak ich volali do boja, áno, ideme oslobodiť, alebo nie oslobodiť treba od Mohamedánov, treba tie križiacké vojny. A tam išlo tiež rabovať, čo sa dalo. Vždy, každá tá vojna by nemusela byť, keby ľudia mysleli celkom inač. Že ty máš takisto rodinu, ty máš takisto, tak ako ja, a tak, když to chceš žiť, tak by to bolo trochu iné. Lebo na svete je dosť miest, ale dnes sa musíme sa správať tak, ako ľudia. Čiže v tom slove, od slova človek, človečina, dobrota. Áno. Do súčasnosti je dosť veľa hnutí alebo skupín, by som skôr povedal, takých tých radikálnych moslimských, ktorí akože vychádzajú z Koránu s tými heslami, akože treba pobiť všetkých neveriacich a tak ďalej. Považuješ to za prirodzené, alebo je to len zase nejaký prvok, nejaký tlak, ako ospravedlniť svoje výboje a jednoducho nátlak na iné národy? V čom je vlastne koreň toho radikalizmu? To, čo som povedal, to je tá nenávisť sa špeciálne ako keby inekciovali tých ľudí, aby dostali, že tí nie sú Mohamedáni, tak tých treba vražiť, lebo to nie sú ľudia, čo je absurdné. Lebo človek je akýmkoľvek náboženstve, vždy je len človek. A tam ide, to sú ľudia, ktorí sú vlastne dobrodruhovia, ktorí chcú a vraždiť a tak ďalej. Tý normálny človek ani jeden tam nepôjde. Ani tam nepôjde. To isté robia, veď aj americkí vojaci zabíjajú ľudí aj v ich teraz, či v Iraku, alebo v tomto. Takže vlastne to tiež politika. Ja niekedy rád používam to prirovnanie, to dobitie Mexika, kde Cortés, vlastne geniálny vojvodca, s niekoľkými stovojakmi dobil obrovskú ríšu, len s tým, že využil rozbroje medzi tými kmeňmi a jedným pomáhal proti druhým a oni sa navzájom vlastne vyvraždili. Áno, to je, práve to je tá politika. O to ide. A ten vojak sa vie nejak tak prispôsobiť tej propagande, respektívne. Ale je to, nie je to normálne a nie je to vôbec. To nepatrí k ľudstvu. Čiže vojna vôbec sama o seba by nemala byť. Keby ľudia boli iní, ako sú. Žiaľ, najväčšia zlo je chamtivosť. Áno. No, keď sa ešte vrátim k tomu v radikalizmu, tak v súčasnosti vlastne taký ten, by som povedal, vrchol alebo najvyšší stupeň toho radikalizmu je vlastne v tom terorizme. Je to všetko vlastne orientované na arabské národy, ktoré sú označené za hrozbu ľudstvu, hrozbu mieru a neviem, proste všetké civilizácie. Prečo myslíš, že to vzniklo? Takýto stav, že je na tom nejaký záujem, má to nejaký cieľ a keď tak aký? Uf.
Obyčajne vzniká niečo, teda nejaký pohyb ľudstva, nie náhodou. Mm-hmm. Obyčajne nie náhodou. Bude zemetrasenie, nejaká bieda a tak ďalej. A vojna takisto. Začínajú vojny vždy za niečo. Ale za tým nie je človek, obyčajný človek. Ten z toho nemá nič. Mm-hmm. Ale práve politici, teda to sú tí bitkári grécky. Áno. Áno. Takže toto vychádza. Mm-hmm. A teraz verbujú ľudí, ktorí sú ochotní vraždiť za peniaze. Mm-hmm. Ten človek nemôže byť človek, ktorý vraždí za peniaze. Mm-hmm. Keď ide, alebo zabíja malé deti a ženy a tak ďalej. A zabíja hocikoho. To sú ľudia, mm-hmm. ktorí sú tak zračne doslova znivočení, alebo odľučení, mm-hmm. že ti nevidia nič, vidia tak, že ja dostanem dobré peniaze za to. Mm-hmm. A hlavná, nech to zhorí všetko, nech zabijeme a tak ďalej. Ano. A ja by som napríklad, ja keď urobím niekomu, a ja sa pohádam, povedzme, príklad hovorím, mm-hmm. aj s tebou, keby som sa pohádal. A mňa by to ale, možno by sme sa pohádali, ale mňa by to mrzelo mm-hmm. už o hodinu. Alebo o mňa. Mm-hmm. Normálny človek by takto mal vržiť. Mm-hmm. Teraz tu je na svete ešte stále dosť veľa miesta. Mm-hmm. Je taká pesnička, čo som, už som to spomínal raz, že bola taká pesnička stará slovenská. Načo, že sa máme s bratom Rusom byti, veď je svet veľký a svet je veľký. Takže keby to spievali obyčajní naši ľudia prvej svetovej vojny, Slováci. Lebo aj tí nevedeli, za koho bojujú, za Budapešť alebo za Viedeň. Za prvej svetovej vojny. Museli posluchnúť sa ísť. Museli posluchnúť. Ešte sa k tomu vrátime, k tej politike, ale keď ešte spomínam tú islamizáciu, že my v súčasnej dobe je dosť veľká migrácia do Európy. Dá sa to vysvetliť, že idú za pracovným miestom, utekajú pred situáciou vo svojej krajine. Čomu to vlastne pripísať? Oni sú veľké čísla, proste koľko má už Nemecko miliónov moslimov v krajine, Francúzi, ktorí zrejme vedú. A v každej krajine je už istá silná komunita moslimov, ktorí sa snažia v tej krajine žiť a pôsobiť ako mohamedáni. Proste vniesť tam svoju kultúru, praktizovať tam svoje náboženstvo a tak ďalej. Áno, áno. Že ako sa s tým vyrovnať, respektíve aký to môže mať dopad, lebo vidíme na jednej strane, že oni prídu pracovať, ale na druhej strane sú zase štvaní, proste sú hnaní do ulic niekým, ktorý potrebuje tam nejaké nepokoje. Že ako vidíš si túto situáciu? Lebo sú aj také výroky, ako jeden údajne arabský diplomat povedal takú vetu, že v rámci vašej demokracie vás ovládneme a v rámci našej viery vás zničíme. Neviem, či to tiež nie je nejako nadsadené. No to je trošku prehnané. Či vidíš v tomto nejaký prvok nebezpečenstva, alebo ako to vnímaš ty jednoducho? Tam v arabskom svete a islamskom svete sú väčšie rodiny, teda majú ľudia oveľa viac detí. To je z islamského dôvodu, teda z náboženského dôvodu, lebo nesmú byť potraty a tak ďalej. Čiže vzniká dosť veľa obyvateľstva. V niektorých oblastiach, kde nemajú ozaj, sú miesta zaostalé, ešte v tých okrajoch púšti treba a tá púšť nedáva veľa nejak možností, tak idú do krajín, kde je viac rozvinutý priemysel a priemysel bere a pohľcuje obrovské kvantá ľudí. Áno. A oni pritom idú a sú ochotní pracovať aj za lacnejšie.
ale preto, ale do, lebo by doma nedostal. To je logické, takisto ako chodili ešte pred prvou svetovou vojnou, treba z do Ameriky, do Francie ľudia od nás hľadať chlieb. Tí ľudia, ale tí ľudia, čo sa týka islámu, tam je problém taký, že predsa len ten islám je úplne vzdialený. Aj napokon aj nielen aj jazyk a tak ďalej, oni nepoznajú tak dobre. A tá tradícia je iná, spôsob života je iný. Ale napríklad začína už v poslednom čase aj v Nemecku veľmi veľa zmiešaných manželstiev. Veľa zmiešaných manželstiev je aj v západnej Európe celkové. Aj u nás sa nájde, že tu študuje, alebo prišiel sem aj obyčajný robotník, alebo nejaký odborník, no to je jedno. Prišiel a zobral si Slovenku. A tak. Tam totiž to nemôže. Tam si vlastne hľadajú spôsob alebo nejakú zelenú lúku, na ktorej by sa dalo strašne veľa vecí postaviť. V tej politike. Povedal, áno, oni prišli sem a teraz začnú. Teraz chcú mešitu za každú cenu, budú mať mešitu. Obyčajný moslim sa môže, veď Mohamed nemal mešity v 7. storočí. On sa modlil v púšti. A takisto viac ďalších. Veď to všetko je urobené tak, že je možné, pripúšťam, že samozrejme chcú, ak sú. Ale súčasní ani v islamských štátoch nie sú do takej miery ako v stredoveku, respektívne pred 100 rokmi, 200. Aby boli, že oni tú mešitu, nie všetci sú, polovica chodí tam alebo nechodí. A tak ďalej. To takže vlastne chceš povedať, že oni vlastne dokážu toto náboženstvo žiť aj bez nejakých okázalých prejavov. Áno. A práve, že na arabčine existuje slovo insania. A oni tvrdia, aj islamskí odborníci na islám, že to je o ich, pravda, islamská Arábia, vôbec ľudia, i Pakistán je, Pakistán. Doslova, čistá krajina. Čisto islamská krajina. Páky je strana. A stán je krajina. Takže tam oni sa z toho chválili, a už teraz nie sú. Takže vychádza to tak, že tam sú príčiny z mnohých smerov. Na jednej strane z európskej strany, a z druhej strany zase z Turecka alebo z islámu. A keď hľadáš spôsob, a vedie, tak, respektíve keď si sa rozhodol, že sa musím docieliť svoj cieľ, že sa treba, ja musím pohádať s tebou, alebo neviem, niečo ti urobiť, alebo jemu, alebo komukoľvek, tak si nájdem cestu. A toto, tie náboženstva sú ozaj rozdielne, to vychádza. To isté je aj s judaizmom. Ide vlastne len o zvyk žiť vedľa seba a normálne existovať. Áno, treba sa naučiť, že ten človek je tiež rovnaký človek a takisto chce žiť. A tí, čo tvrdia, že sú aj takí, to práve existuje veľmi veľa, hlavne politických a vojenských kruhov, ktoré by chceli... Aby sa všetci proste byli medzi sebou. Za každú cenu nájsť spôsob, ako urobiť. Takže nie je tak celkom tak pravda. Tak ako
za prvej svetovej vojny Ferdinand. Síru, áno, áno. No. Takže není tak celkom pravda, že Mohamedán, kam proste príde, tak to považuje za dobité územie, kde musí šíriť islam. Lebo aj také... Nie, to sa hovorí... Také uzávery boli. Ja neviem, nepoznám tak do takej miery Korán, ale niečo také... Tam sa spomína, že sú, je možnosť, teda spomínajú sa aj iné náboženstva. Mm-hmm. Lebo islám je predsa mladé náboženstvo, pomerne. Mm-hmm. Keď sa ešte vrátim k tým... Aj iné, aj kresťanstvo je trochu... Vieš, áno, no tak väčšinou asi každé náboženstvo má problém nejak spolužiť s nejakým iným náboženstvom. Ale tu je dosť taký nepomer, keď sa to tak vezme, že moslimovia sú vo svete oveľa viac tolerovanejší ako kresťania v moslimských krajinách. Teraz ide dosť veľké aj prenasledovanie niektorých týchto. Čo viem, v Pakistáne je teraz odsúdená nejaká moslimka, čo konvertovala na kresťanstvo, ako Ázia Bibi, tak je odsúdená na smrť za rúhanie. Ale to je Pakistan. Či to je aj inde? Zoberme si Afganistan. Tam tiež nemajú kresťanov nejak v láske. No, Afganistan. To sú ich oblasti, kde je viac... Tak v krvi majú viac... až tú krajnosť v tom náboženstve. Lebo... To je filozofia ako ktorákoľvek iná. A záleží na tom, ktorú časť ty vyzvihneš. Áno. Čo si zoberieš, podľa toho pôjdeme. Čiže v každej, aj v dobrej veci, náboženstvo každé vlastne vznikalo, aby ľudia... Kvôli poriadku. Boli v poriadku, no, aby ho využívali za dobro. Aha. Ale samozrejme prichádzajú situácie teraz také, lebo svet je miestami veľmi preplnený a niekto je priestor. Tak kde sa čo dá, tak sa využívajú. A sám islám, tí ľudia, tak konkrétne Pakistán je iná záležitosť, lebo Pakistán preložené do z Urdu je čisto islamská krajina. Pakistán. Čistá krajina. Ano. Takže oni sú dosť, ale to ide do otázka oblasti. Ano. A to vplyvu zrejme a zvonku. Vplyvu, že, lebo aj teraz aj v Egypte tiež prepáč, že tam začiatkom roka vybuchla nejaký koptský kostol, tam vyhodili do vzduchu. Tam bolo veľa mŕtvych. V Nigérii tiež napadli týchto koptských kresťanov. Ale aj v západnej Európe zvalili mešity a tak ďalej. Áno, aj v Amerike, jasné. A tak ďalej. Takže vlastne ten model, ktorý je napríklad v Izraeli, že tam celé čínske stáročia žijú. Čínske štvrti v Amerike. Samostatné. Prečo? Takže to už je politika. Ja by som tam išiel bývať, povedzme. Áno. Ja by som sa nebal. A Američania sa niektorí boja, lebo oni sa nesprávajú takisto. Lebo ty, keď prídeš na zábavu, kde sú pozorúkarážení nejakí tých, čo sa zabávajú, tí mladenci teraz začnú nadávať za niečo, za zbytočnosť nejakú, respektívne sám chceš vyvolať niečo, tak to sa dá vždy. Ano. A okrem toho vo svete je veľmi veľa. Na prvom mieste je chudoba, začne byť, respektíve veľmi kričí už chudoba. A niektoré sa je veľmi veľa až majetku. Čiže tá nerovnosť je v tom nerovnosť ľuďmi. Ale to neznamená, že keď je černo, že musí zomrieť, alebo keď je žltý, alebo opačný, alebo beloch. Zas, keď je v Afrike, že tomu netreba dať ani jedno. Jedna vec sa tu ešte tak dosť, nie že propaguje, ale upozorňuje sa na ňu, a to by som sa ťa ešte raz spýtal, aký je vzťah Araba alebo moslima voči žene ako takej.
Sú tam samozrejme tie prvky, žena nesmie vykúknúť z baraku, ani oči jej nesmie byť vidieť a tak ďalej. Dokonca sú kmene, napríklad paštúni, že nejaká žena, čo ja viem, pozrezala sa na iného muža, tak oblejú s kyselinou sírovou. To je kopa prípadov. Aj na internete to však môže vidieť. Že aký je vlastne ten vzťah toho moslima? Či to je tiež rôzne? Alebo a že vlastne to právo, to arabské moslimské právo mu toto dovoluje urobiť, ako zohaviť len tak, akože to je len žena. A aké máš skúsenosti ty z tejto oblasti? Tak tam v isláme sú určité časti, ktoré tú ženu toho trošku viac ponižujú, ako by mali. Mm-hmm. Ale záleží na tom, v ktorých častiach sveta je to. Mm-hmm. A aký je ten islám, či je veľmi tvrdý, tak ako za jezuitov, alebo časom 17. 16. bol veľmi silný ten katolicizmus, alebo predtým ešte. Tak ale nepolievali ľudí z kyselinou. Ja viem, ale kresťanstvo všeobecne. No. To bolo jedno. No ale tiež, ale zatvárali toto zbytočne ľudí, alebo vešali za niečo. Čiže oni, totiž Afrika, alebo aj Ázia, časť Ázii, oni vlastne začínajú také ako nový vek svoj. A tam je to veľmi ťažko, lebo tam sa jedno od druhé odiera a tam vzniká iskry, tam vzniká všetko. To je to. Samo o sebe ten človek je vždy len človek. A niekedy nemá právo, tak musí byť blázon, že by začal strieľať. Lebo aj taký sa. To je. Takže samozrejme, ja možno, že za to, že keď hovorím turecky, povedzme dobre, arabsky, tak si sa nemusím báť, lebo oni sa ma nepýtajú, či som nemocný. Ale pochopiteľne, nie, takto im sa to zdá veľmi vzdialené a tak ďalej. Ale ťažko povedať, sú oblasti také ešte zaostalé, kde sa skôr zo strachu. Ale sú napríklad aj teraz, čo sa deje v Iraku. V Iraku je taký neporiadok, že nikto nevie, čo tam. Američania odišli, všetko je rozbité a teraz všetky tie aj tie cirkvi sú proti sebe a tak ďalej. Nevedia nikto, nevie, čo má urobiť. Ja myslím, že to prehnané nejaké zveličovanie tých rozdielov je veľmi nesprávne, respektívne nie je to na dobro, len sa robí s tým zle. Celkové svetu. Keď ešte uzavrieme ako ten islám, tak v súčasnosti sú také plány. My hovorili sme o tých modlitebniach na Slovensku, že je v pláne postaviť, už existuje projekt na Kramároch mešitu. Ako by si sa ty k tomu stával? Že povedzme, že tu je nejaká komunita moslimov, dobre, no tak chcú sa modliť, no tak nie sú zaregistrovaná cirkev, samozrejme, lebo potom môžu mať takéto nároky. Ale že či to je až také, keď to porovnáš so západným svetom, čo nie sú tu milióny, ani 10 tisíce moslimov na Slovensku. Že čo by to podľa teba spravilo na tom Slovensku? Že je tá situácia taká, že by to bolo prijaté ako normálne, alebo vznikne z toho nejaké napätie? Myslíš si to, alebo nie? Ja som o tom nerozmýšľal, ale keď len tak zo svojho pohľadu, tu je pomerne málo tých ľudí islamskej viery. A
neviem, či by oni ani to by si museli sami postaviť a či by mali vôbec toľko peňazí. No, Brne mešitu vraj postavili zo saudsko-arabských peňazí, tak asi nebude tam nejaký problém. Tak to je možné. No, Saudská Arábia je tam iný fanatizmus. To je pravda. Tam je to najsilnejšie, je tam vlastne dodnes Mekka, Medina a toto. Takže to je možné, že oni dávajú na to. Takisto ako sa dávalo, možno povedať, že to je vlastne arabský svet, prebieha v arabskom svete určité obrodenie. Mm-hmm. V takom zmysle. To ako aj ekonomickom, aj potom to. Také náboženské nejaké zobudenie, myslíš? Také, alebo... No zároveň s tým ide aj to. Áno. Tam, kde nebolo, tak začína byť. A je to ťažko povedať, že prečo to práve tam vzniklo. Ale islám, najsilnejší islám by mal byť v Saudskej Arábii. A je doteraz. Mm-hmm. Ale oni vlastne nájdú sa ľudia, aj bohatí, čo dávajú. Mm-hmm. To isté aj v tých malých emirátoch a tak. To sú maličké štáty, veľmi bohaté. Tak oni robia z toho dar. Lebo takzvaný jeden z prikázení je dávať almužnu. Ako islamu? V islamu. Ako prikázanie. Aha. Ty si raz vymenoval také 4 zásady islamu. Nepamätáš sa na ne? Niečo to bolo ísť raz za života do Mekky. No, to som myslel potom medzi tým, áno. Asi takých 5 bodov to bolo. No, 7 je tam, ale medzi tým aj toto napríklad je. Takže tam, je, tam sú, je to také v tých... To sú zvané arkán el islám. Čiže... Skratka, neviem to teraz. Predpokladajme, že v krátkom čase oni o to požiadajú, nejaká tá komunita, alebo že ja neviem, o tú stavbu mešity. Myslíš si, že Slovensko je na tom tak, že to celkom príjme? Alebo ako to vidíš? V súčasnosti ja nemám proti, lebo som žil v arabskom svete aj v Turecku a tak ďalej. Nemal som žiadny problém s toto, ale to hlavne ten jazyk robí. Takže ťažko povedať, ale pochopiteľne, že vždy ide aj v tých náboženstvách, že bližšie ako šele ako kabát. Áno. To znamená, že, jasné, áno, že oni toho Mohamedána radšej mu pomôžu, takisto aj kresťana a tak ďalej. To nie je prvotný záujem bojovať s iným náboženstvom proti nemu a nie je záujem práve, že to nebolo to treba a taká... A už tie stredoveké vojny, alebo čo prichádzali Turci, to už také niečo nebude. A nebude ani arabská. Je vyše 20 arabských krajín, arabských hovoriacich. Alebo 20 dne, povedzme. A skoro 500 miliónov obyvateľov. Čiže to je obrovská masa ľudí, ktorá musí prísť, chce sa aj ona postaviť do základov sveta. Skrátka, všetko, ako som pochopil, je to problém súžitia. Áno, je súžitia. Respektíve pochopenia, že aj ten druhý má istý priestor, má na neho nárok a mal by mať možnosť tak žiť. Áno, pokiaľ tí ľudia tam sú spolu a tak ďalej. Samozrejme, horšie by bolo, keby nejak robili nejaké problémy a tak ďalej. Myslím, potom už. Áno. Lebo samozrejme, že keby aj Berlánku je bola v každej dedine, tak to bolo nezmysel. Ale keď jedna bola... Samozrejme, podľa mňa nemalo by byť na nejakom historickom našom mieste, alebo vedľa do kostola. Áno,
lebo to je také... No to je zrejme tiež otázka toho, čo tí, ktorí to proste chcú docieliť, čo za tým vidia ako prvoradé. Ak to budú nejaké provokácie, že budeme počúvať na pol Bratislavy z nejakej mešity hlas muezína, tak to je tiež možné, ale no asi by nemali na tom trvať. V Bulharsku, a to by nemusí, to nemusia. To nemusí byť. To ako, nemusí byť. Áno, nemusia mať pol kilometrovú, teda minaret veľký, nejaký veľký. No nie, vysoký, no tam sú elektrina, to počuť aj kilometr. To napríklad v Bulharsku to je, oni to, Bulharom to vadí veľmi. Áno. No ale ťažko povedať, v tomto neviem, no tak tam by sa, on by mohol, to môže, lebo on by musí, ten 5 razy, ten muezím. Ale môže len spievať sám, tak ako bolo za Mohameda. Myslíš, že by bolo na mieste s nimi vstúpiť do nejakého rokovania o tom? Po prípade nejaké iné združenie, čo len kresťanské, alebo nejaká takáto spoločnosť? Ak by došlo k nejakému problému, tak snáď dá sa a neverím, že by neustúpili. V tomto zmysle. Takže zase to len o tej ústretovosti. No. My vlastne vidíme, že už nikde na svete nie sú nejaké ostré hranice ani medzi národmi, ani medzi náboženstvami, pretože vlastne, keď si zoberieme taký model, a to je vlastne Betlehem, kde žijú Židia, moslimovia a dokonca rôzne kresťanské cirkvy spolu a celé stáročia, tak že to tam funguje. A tam by vlastne nemali vedľa seba vydržať, nie? Keby šlo o to, že kto z koho. Ale ani medzi tými náboženstvami už nie sú nejaké ostré hranice. Vidíme to aj v tej Sýrii, tam je kopa kresťanov, v Iraku sú proste kresťania. Aj v týchto, v Egypte sú kresťania. Nie. Dokonca jedno zjavenie Panny Márie v Sýrii, kde chodia na spoločné modlitby moslimovia a kresťania. Takže ani tu nemôžno povedať, že niečo presne oddelujeme a len toto je dobré a toto je zlé. Takže to spolužitie nie je také nemožné a vzhľadom na to, že mala by byť väčšia tendencia sa zbližovať a hľadať spoločnú reč, tak je to len o budúcnosti. Dokonca v Medžugorji Panna Mária povedala údajne, že najpobožnejší človek na tom mieste je práve nejaká moslimská žena. Takže to asi takto to vyzerá. Otázka samozrejme je taká, že kto bude podporovať toto zbližovanie a kto nie. Ty tu máš takú zaujímavú knižočku, ja už som si to pozeral aj čítal, ktorá dosť veci vysvetľuje aj po tejto línii. Ja by som si dovolil túto prečítať, pár tvojich veršov. No, nech sa páči. No, veľmi to zaujalo, volá sa to Zákerný drak. A to vlastne dá sa povedať, že odhaluje, respektíve upozorňuje na situáciu, aká je teraz, že prečo vlastne dochádza k takému napätiu medzi moslimským a ostatným svetom a jednak aj medzi tými náboženstvami. Takže skrátka niekto na tom má záujem. Ty si to nazval, že zákerný drak, tak začína to takým príslovím. Ak máš nepriateľa Američana, tak to oľutuješ. Ak máš priateľa, budeš ľutovať ešte viac. Turci, no. Zrejme táto múdrosť nevznikla zo dňa na deň, ani z týždňa na týždeň. Tak potom by si sa mohol k tomu nejak vyjadriť, že prečo to asi je to tak. Tak aby som sa nejak tak dostal k tej téme, ktorú chcem teraz rozvinúť s tebou, tak ocitujem tu tie verše. Mocní páni z USA vždy pomoc núkajú nezištnú šlachetnú ruku demokratov a keď pritom hlavy štátnikov padajú, je to dar na oltár do Spojených štátov. Tam, kde je Bielý dom, tam je moc i sláva. Ten, kto vládne v USA, panuje aj svetu. Kde vstúpi Pentagon, tam nerastie tráva, tam krajina pustne a sivie bez kvetu. Dodnes nestačili slzy z Nagasaki ani rady hrobov na korejskej zemi. Milión Vietnamcov ešte biedou platí. Irak 7 rokov sa zvíja v súžení. No, tým by som zatiaľ skončil, ináč
knižka je zaujímavá. Volá sa Slovensko v nervóznom svete. Milan, tak rád by som teda sa ťa spýtal, respektíve ťa poprosil, aby si to rozviedol. Ako teda vidíš úlohu Spojených štátov a tých kruhov, ktoré sú za nimi voči arabskému svetu? Boli sme tu svedkami tej arabskej jary minulý rok. Keby si tak mohol zo svojho pohľadu povedať, že prečo to vzniklo, aký to malo podľa teba zmysel a čo to spôsobilo vlastne v tých arabských krajinách, že proti tomu, ako boli predtým a teraz, že aby si to trošku ohodnotil jednoducho. No? Je to veľmi ťažká otázka, pretože ozaj človek musí byť jednak smelý povedať niečo a pritom veľmi, veľmi rozmýšľať, čo hovorí. Arabských štátov je povedzme 20, kde je úradný jazyk arabčina. Samozrejme, že drvivá väčšina sú Mohamedáni. Tá jar je niečo. Arabi povedali, že to šejtán urobil, že to urobil čert. Mi hovoril jeden Irakčan nedávno. Niečo sa deje bez... Mám pocit, ako keby to čert začínal robiť. Z jednej aj z druhej strany. Začal sa najprv Egypt. Egypt je najväčšia arabská krajina. Je najväčšia, nie rozlohou, ale obyvateľstvom. Má 50, teraz asi 80 miliónov obyvateľov. Možno, že aj 100. Lebo to ide rýchlo. Žijú tam národnosti viaceré, ale samozrejme hlavne sú Arabi. Ale existuje aj kresťania, existujú aj Židia tam existujú, alebo a takisto samozrejme islám. Možno povedať, že problémom, čo sa týka arabského sveta. Ešte Gamal Abdul Nasser ešte v 50. rokoch. On pomáhal ako urovnávať hladinu európsko-americko-arabského s arabským svetom. Potom sa to zmenilo viac menej a prišlo tam 47. rok, Palestína a tak ďalej. Samozrejme, Palestínčania, ešte v starom zákone sa hovorí, že boli bitky s Palestínčanmi. Po arabsky, alebo aj po hebrejsky je Palestín. Nie Filištínci? No to bolo Filištínci. Áno, to sú plné Filištínci, ale to boli Palestínčania. Áno, Filistíny. Áno, čiže Falesín. No vlastne to je stáročia nenávisť, respektívne ťažko povedať. Nikto nevie, prečo sa to tak stalo, že podobné národy s podobným jazykom pomerne blízne. A samozrejme teraz drvivá väčšina sú Mohamedáni. A veľmi ostro žiadajú Palestínu celú. Teraz tam je v starom zákone sa píše, že tam sa bojovalo najviac len s nimi. To znamená, že tam museli byť tie problémy veľmi dlhé a to ťahali sa do nekonečna až do dnes. Z vonku veľké veľmoci väčšinou nevedeli to
alebo nechceli, väčšinou hádam nechceli to urovnať, lebo sa im to nehodilo z nejakých dôvodov. Jedni mali iný problém, druhý, tretí a tak ďalej. Ale jednoducho nikto to nechcel ani urovnať. Ani za prvej svetovej vojny, ani po druhej svetovej vojny. A teraz sa zostalo tam, že napríklad urobila sa Palestína na malom, veľmi malom, na 2 miliónoch, 2 milióny ľudí žije na jednom takom veľkom okrese. Čiže tam je strašne nebezpečné, že keď by sa došlo k vojne, tak tam zo pár bomb a je koniec. Lebo to je, tá rozloha je malá a 2 milióny ľudí tam býva. Čiže samo o sebe, tam z toho sú nervózni Palestínčania. A oni povedia, že my sme doma. A druhej strane zas hovoria aj Židia, my sme tiež doma. Čiže, a majú pravdu. Takže tam, tam je historický problém, teda veľmi, veľmi dávny. Potom ekonomický, voda. Tam napríklad nie je voda. Stačí, jedný ťah vody, vodovodu ide z Egypta a druhý z Izraelu. Keby Izrael zastavil, tak polovica oni zahynú. Viem, že je taký projekt, že ťaháte do Izraela vodu z Mezopotámie. No, že niekde tam z Iraku, či dokonca z Iránu. Ale tak to zrejme... To je strašne ďaleko, to nie je možné vôbec. Voda a ropa je veľmi dôležitá v týchto vojnách. Ale to som chcel povedať, že to je miestna situácia, čo ja viem, Palestíny. Potom vieme, že aj v tých jednotlivých arabských štátoch, tak tam neboli vždy len pokojné situácie a režimy. Však bolo už aj arabsko-iránska vojna, taká miestna, dlhoročná. Potom mali tam šacha, potom nemali šacha, potom la Khomeini ho mali a tak ďalej. Egypt takisto, však tento Mubarak, ktorý tam bol posledne, tak ten bol proamerický. Zoberme si Kadáfiho, tak ten sa čudoval a písal list Berlusconimu, že brat môj, čo si mi to urobil. Takže prečo vlastne vznikla taká šnúra, by som povedal, prirovnal by som to k 89. roku v Európe, keď zrazu nejakým dominovým spôsobom proste padli režimy od Líbie až po, neviem, Jordánsko. Áno. Že ak by si to vedel povedať, že ako sa to vyvolalo, však zrejme nejaké vedomosti máš, pozeral si televízie arabské. Ja som pozeral. Že ako sa oni na to pozerali? Veď sám si hovoril, že Egypťania sú vlastne pokojný národ, ako taký. V tej Líbii sa mali tak výborne, že ťažko asi povedať, že kde bol nejaký sociálnejší režim. Práve o to ide. Egypt a Sýria boli prví, vždy v prvom šiku boli, čo sa týka progresu. Tam pokrok to bolo najvyšší. Najrýchlejšie to išlo do všetkých arabských štátov. A teraz je zaujímavé jedno, že najprv začala tam problémy v Egypte, najsilnejší štát, teda najväčší, čo to obyvateľstva, známy vo svete a tak ďalej. Zrazu začali obrovské nepokoje. Zaujímavé je vôbec, že začal najväčšie protesty v malom, jedných maličkým štátiku, ako je Bahrajn, kde to je v Perskom zálive, ktorý má asi necelú miliónu obyvateľov, veľmi bohatý a pritom je tam najväčšia, alebo jedna z najväčších v arabskom svete americká základňa. No a bojovala sa tam veľmi dlho,
Lenže to boli skôr ako divadlo. Ženy 3-4 dní chodili po uliciach v tom hlavnom meste, potom ďalej, potom z muži a tak ďalej. A stále to vyzeralo to tak, ako keby to bolo jedno divadlo. Ja som si to pozeral som to v televízii a sa mi to zdalo tak. Mm-hmm. Je to, no a samozrejme to je v Perskom zálive, tak tá hneď blízko to bolo. Mm-hmm. A za to tam je aj tá základňa, lebo tam sú veľmi veľa tých vojakov. Mm-hmm. Bolo. No, ostatné štáty, napríklad, ktoré boli Oman, už ten sa potom až vraj sám rozpustil a tak ďalej. Tam boli Sudána napríklad vôbec sa tam sa nedialo nič. Sa... Ale rozdelili Sudán. Rozdelili ten malý ten juh. Áno. Tam to bola vlastne len taká, to už sa hovorilo dávnejšie, lebo to neboli arabské kmene, to boli už stredoafrické, ktorí hovorili úplne iné jazyky. A tí vedeli, no, to je situácia taká, ktorá napríklad Jemen takisto. Jemen sa rozpadol a tiež krajina nemala veľmi do 30 miliónov obyvateľov. A tak... To... No, to je presne to zaujímavé, prepáč, že ťa preruším, že vlastne v najbohatšej krajinke začali demonstrácie proti tomu kráľovi, si sultánovi. Nie. No, v tom Bahrajne. V tom Bahrajne, to bol vraj kráľ, no, ale to tu hovorí no. Šejch. Ale to nebola, to bola prvá krajina, alebo Egypt, to bolo prvý? Najprv bol Egypt. Najprv bol Egypt. A súbežne vlastne. Súbežne s ním začal v tomto. Uh-huh. Ja sa pamätám. No, lebo tam bolo. Tam bol Suez a z druhej strany... Áno. Toto. Áno. A z druhej strany Perský záliv. Lebo to je v Perskom zálive. Ono vlastne, že tu pozerali vtedy ten Egypt, a ty si povedal, respektíve tam bola demonstrácia, ktorá bola točená z rôznych uhlov a stále tých istých pár tisíc ľudí. No. A oproti, koľko má Egypt miliónov? 80. A samotná Káhira? Káhira má veľká 20 miliónov. No a tam pár tisíc ľudí demonstrovalo, tuším, stále tí istí. Áno. Nie, stovky, takže, 100 ľudí, 200. Takže tam bola neustála dezinformácia. No a tuto takisto. Tuto chodili napríklad muži málo, väčšinou ženy, proti kráľovi, že sú a zároveň, že takéto, aspoň oni sa tvrdili vtedy. Takže neviem. Že podobne to bolo v Tunisku, podobne aj vlastne v Líbii. Proti tomu šejchovi, áno. Že z nejakých rebelov, neviem, akých presne nazvali, najprv boli demonstranti, potom to boli, neviem, také sú boli rebeli, ktorí boli po zuby ozbrojení najnovšími zbraňami. Že ako si to vysvetlí, že sa to tak rozrástlo, že to bol taký úspech, že vlastne z ľudí, ktorých možno zaplatili, alebo ich nejakým spôsobom tam inšpirovali, ja zvonku. Mám, neviem to pochopiť a nechcem uveriť, že by to bolo tak, ako naši hovoria. Respektíve tu v Európe, ako sa hovorí. Ja predovšetkým poznám najlepšie Líbiu. Kadáfi bol zvláštny človek, ale vyše 30 rokov viedol. A urobil z Líbie z najzaostalejšej arabskej krajiny urobil jednu vlastne najbohatšiu a skoro najpoprednejšiu. Poprvé doviezol na skoro 960 kilometrov dlhý Európovod, ale na vodu. Vodu? Áno. To znamená, to bol kanál pod púšťou od sudánskych hraníc až k Stredozemnému moru, tam blízko do Bengázy.
960 kilometrov. Priemer, diameter tých bolo 2 metre. Také potrubie, 2 metre. Áno. To potrubie malo 2 metre, dodnes ide. Čistá, prvotriadna, sladká voda. Jediná v celej Líbii. Ja som sa rozprával s ľuďmi z Líbie, čo tu žijú. Tí nevedia vôbec povedať nič, čo sa týka o tom, čo sa deje. Povedal, nevieme, lebo to je nejaké veľmi divné, nechce sa nám to veriť. Že teraz, Kadáfi ešte urobil niečo iné. Urobil po celej Líbii, ktorá je 1 700 000 kilometrov štvorcových, čiže je 61 krát väčšia ako Slovensko. Tak táto krajina nemala cesty a tam boli zavolaní asi 30 firiem, ktoré budovali cesty. Asfaltové, farebný asfalt a tak ďalej. Neviem, koľko tisíc kilometrov to urobil všetko. Ja som tam sám bol 2,5 roka. Tak som to videl. Potom zásobovanie, aké bolo. Dávali, okrem toho dostávali sa všelijaké iné veci. Tam Holandiania robili rôzne, zavádzali veľkú chovu sliepok, babusí, kráv a tak ďalej. Ale aj iné farmy, aj Taliani dokonca. Tam bolo asi 27 štátov, ktorí budovali toto. Okrem toho dostávali ľudia, aj čo nerobili, tak dostávali 700 dolárov na jedného mužského potomka, teda keď mal 7... Ako prídavky? Áno, prídavky. 700 dolárov mesačne. 700 dolárov mesačne. A za to v každom dome skoro mali najmenej 2-3 autá, lebo mali peniaze. Kupovali autá, dosť drahé, také stredné, čo sa vozilo tam. Ja som si ani nejaký slovo. Talianských boli, japonských bolo najviac. No, Japonci tam robili. Japonci robil sa prvý raz obrovský fabrika na oceľ, osliareň a zároveň ešte najväčší vôbec v Líbii, v histórii Líbie, ten prístav. A v tom prístave, robili asi, tam robili Turci, Japonci a tak ďalej. Dokonca všelijaké národnosti, aj naši a Taliani tam robili a tak. No a to bola obrovská, veľká vec, čo bolo... Malo to odtiaľ, tam mal byť, sa mala stavať, aj sa začala stavať, aj sa postavila železiareň. Áno, obrovská železiareň. A tá železiareň doteraz nefunguje, neviem z akých dôvodov, to mi nikto nevedel povedať, že aký problém to je. No na tom, že to všetko je zásluha Kadáfiho. A to všetko je v troskách teraz. A to teraz všetko v troskách. Tam je urobené niekoľko, čo ja viem, 10-15 tisíc kilometrov len asfaltových. A to sú asfalt, ktorý vydrží 103 stupne Celzia. Alebo 90, bežne vôbec. To sú špeciálne asfalty a sú červené, také tie dočervené, potom zelené sú a tak ďalej. To robili Taliani, naši to robili, Poliaci to robili, tam bolo, Rusi tam boli, všetko možné. Firmy, 37 myslím, firmy. Nastavali sa aj domy a tak všetko.
celé Tripolis sa 5 razy väčší bol ako kedysi. Mm-hmm. A to všetko za Kadáfiho. Mm-hmm. Ja ti potom ukážem knihu. Ukážem ti knihu a tam to uvidíš. Teraz. Čiže a Kadáfi pre drvivú väčšinu, 5%, alebo 99 možno percent, bol Boh. To všetko a Kadáfi. No ako je potom možné, že v takejto krajine, v ktorej vlastne všetko funguje, sú tam veľké sociálne vymoženosti, vzniknú vlastne nejakí nespokojenci, ktorí to zrútia. Na hlavu vlastne tie istoty zrútia, ktoré vlastne majú a ešte jedno, jedno, že ona tam bolo, jak tam bol to obyvateľov bolo 3,5 milióna, teraz je 7. Čiže už aj na tom vidno, že bolo životná úroveň iná. A dodnes je tam tí ľudia, hlavne na juhu, tí ho nevedia, čo sa stalo. Tí ešte majú všade Kadáfiho na doma, po domoch. Je to možné tým, že v každej tej krajine... Nebo Kadáfi bol pre nich, tam to bol pre nich niečo ako malý boh. On bol, keď hovoril, to zastalo všetko a pozeral, počúvali, alebo tak a tak ďalej. A pritom aj chodil medzi ľudí a tak ďalej. A dokázali tam vyvolať kvázi revolúciu, aby ho vlastne zhodili, že je v tej mentalite, alebo v každej krajine je taká skupina ľudí, ktorá sa dá takýmto spôsobom využiť. Keď sa vrátim k tomu Cortézovi, že bojujte s indiánmi, rukami indiánov. Takže vlastne to sú také revolúcie, ktoré sa dajú jednoducho vyvolať zvonku a pritom to vyzerá, ako keby ten štát sám o sebe sa zrútil. Tam napríklad aj v tom Bengázi to bolo absolútne nezmysel. Tam vôbec Arabi neboli. To ja viem z arabskej. No. Alebo od Arabov. Ja som sa pýtal, ale nech si vôbec ani hovorí o tom. Libičani. Takéto žltá. Do nekonečna. 1700 kilometrov jedna cesta. A spravili asi 25. A vieš si predstaviť, že u nás nemôžu 100 kilometrov cestu urobiť. No a toto všetko, čo sa stávalo. To je jedno. Oni potom... Toto je staré, to sú rímske. A toto sa v horách, napríklad aj to je nová cesta. Všetko on dorobil. Toto takisto. Tiež voda. Tuto už ano, traktory to majú už. A to sú, vidíš, oni sa nesmú kúpať, ženy. Takže... To sú také veci. No tu je na koni, tak on je všade. On bol ako Boh pre nich. To je islám. No tu sa, to je Vadánska púšť. No a tu sa toho doviezli na tom. Tak on, a tu sa modlil, bo on nedaleko sa narodil tu. Takže, ale no robil zo seba trošku aj Mojrkeho. Máš Kadáfiho. To bol mladý a tuto je inak, tu sa modlí. Vidíš ho? Muammar, plukovník. Krvavá šelma, čo ho volali naposledy. Beštia. Krvavý pes. Čudák, mal trochu čudák. Pokiaľ hovoril, ale, tak kričal. Áno. Ale tak o ňom všetci písali, akože... Čiže toto mám, to ti môžem aj dať. Aha, vidíš, toto sa robili. Cesty takto začínali robiť. V takomto prostredí. A takýchto spravil asi. No, obrovské na tom. Keď mapu, keď ukážeme, to nie je sú, ale tak zoberiem. No nič, tak to je. A to je všetko, aha, lietadlo. Letisko. Tripolis? Áno, Tripolis. Tarabulus.
po arabsky. No aj toto. To je tam pri mori. Pekne. Pekne to robí. No. A to sú všetko nové domy. Toto sú staré. Toto je to Tripoli. No. Ja som chodil tam aj peši. A ja som chodil napríklad peši. A nesmiel sa chodiť. Ja tam chodím peši aj 20 kilometrov. To znamená vlastne, že... Sám. Teraz, neviem, ako to sleduješ, teraz je v Líbii čo vlastne? Nič. Neviem. Neviem vôbec nič, lebo naši nehovoria nič. Aj to je sprostosť z našej strany, podľa mňa. Nie? Čo sú to za... Toto sú hotely, čo robili a tak ďalej. To všetko za on dal. Toto všetko. A to je nejaké... Aha. To sa oni sami vyrábali. Toto je z letiska. No tak je to. To sú železnice, železiarne. Časné železiarne. Jasné, áno. Však tá je vystavaná tak, ani jeden arabský štát nie je tak. Ani jeden. No toto, ryby, to sú také, to sú rybári, to je Tripoli. To sú... Dvojčka. To je krávy. No, oni majú, pozri, majú veľmi dobré. A toto sú Tuaregovia, to sú z juhu. To sú z južnej... Toto. Aj tam. To oni vlastne tam žijú rôzne kmene týchto púštnych. Áno. A toto. Datľové palmy je tam strašné. No, to je jedna z tých... Taká sýpka, nie? Sýpka nejaká. No aj toto obilie. To Holandianie im zase robili. Také takzvané Kadáfiho zelené slnka. Lebo to boli také na, do kruhu. Ale veľké. No, toto a sú aj túto. No, a tu voda všade tečie. A tam, do tej, a tam nebola, to bola najmenej vody, bolo tam na vôbec. Čak sa nisi. Takže vlastne... To sa nedá do toho, to netreba. Keď sa to tak teda vezme, ide tu nejakú deštrukciu arabského sveta absolútne, alebo keď si zoberme Irak, ktorý tiež bol krajina, ktorá bola istým spôsobom aj bohatá, aj mala svoj režim, aj keď... Čo ja viem, že Husajn bol diktátor. Vieš, ja mám svoj názor na to, že poprvé, keď sa s náboženstvom začne naháňať to najhoršie, lebo ani náboženstvo nehovorí, že treba zabíjať tých druhých a tak ďalej. Také isté majú aj to je jedno, aj druhý sviatok. To je jedno. To znamená, že jednak to, jednak ukázalo sa to, že niečo iné je v tomto. Tí ľudia, ja som bol sa pýtať v tom, ja som s Arabou, že čo sa deje, nevieme. Nevieme, ako sa to môže robiť. Teraz je... Sýrii vlastne do tohoto. Ja keby som chcel ísť, tak by ma nepustili. Do Sýrie? No, to by povedal z veľvyslanectva jeden. A vôbec to nie? Nie, že oni by ma pustili. Sýrčania by ťa pustili. A kto by ťa nepustil? Naši. A je to možné? No, že by nechcú dovoliť. Tam treba vízum? Teraz ja neviem, či treba. Vtedy bolo treba, ale tak to bolo iné. Takže... Zaujímavé, že... No teraz, keď si to teda dobre zrátame si... No, a pokiaľ môže ísť, ale človek, čo nevie arabsky. Aby si nedonesol informácie. To mi rovno povedal, Natáše. Aby si nedonesol informácie. No, lebo ináč, keď tam pôjde. Teraz, keď to tak zhrnieme, no dobre, máme za sebou tú jar arabskú, takzvanú. A teraz je na rane Sýria. A v dohľadne je to aj Irán. Keď si to tak predstavíš, čo môže nastať? Zastaví sa to na tej Sýrii?
Ak áno, tak čo to spôsobí? Ak nie, čo to spôsobí? Podľa teba. Sýria je, ako bola Líbia, najbohatšia v arabskom svete. Myslím v tom severnom hlavne. Tak Sýria bola najmúdrejšia po všetkých stránkach, kultúrne a tak ďalej. Tam sú jednak náboženstva, ktorí tam aj Židia žijú. Mnohú na juhu. Ale málo, ale Židu, kresťania rôzni a tak ďalej. A samozrejme Mohamedáni. Sýria vždy bola poprvé, hovoria po francúzsky, aj anglicky sa naučili povinne v tomto. A nemuseli to robiť. Ktorý Američan vie arabsky. Nevie, lebo si Američan dokonca nevedia, že vôbec existuje iný jazyk. Ty keby si prišiel na to Slovensko, to prečo nevieš anglicky? Ano. Takže ano. Toto je. A oni majú najlepšie školstvo a tak ďalej. Jordánsko tiež je vedľa. Také je slabé teraz. Ten král je slabý ako král. No. To všetko zastalo. Saudská Arábia tiež, no to, tam je tiež upadá, lebo tí nevedeli, ako sa majú správať. Lebo tam vlastne Američania zaviedli niečo také, respektíve to bol krok, ktorý nerešpektoval tú jednotu islámsku. Ani arabskú. Ani arabskú, ani islamskú. Čiže to bolo, tak sa to postupne rozbíjalo. Lebo ja som pozeral stále ten Egypt. Káhira má 10 miliónov, vnútorná Káhira. To sa pýtal Egypťanov. A tam bolo, ja vždy tak, ty si tu bol, keď sa ti ukázal, koľko tam, 200 ľudí. Potom 300 ľudí v tom, 5 tisíc ľudí, možno, no. No ale v 10 miliónovom meste, a pritom oni, Arabi majú takú krv, že oni, kde je nejaký cirkus, tak utekajú, takú majú krv, takú, no, tešia sa na nejaké. Ja napríklad by som nešiel, tak keby bolo aj inom, aj dobrom. Ja nerad chodím som aj na 1. maj. To sa mi to zdalo ako taký cirkus. No. Rozumieš, v tom zmysle. Takže a Arabi sú nie takí, oni práve by prišli. Lebo pre nich je to také viac zaujímavé. Majú radi chromol? Jedine, čo bol najväčší cirkus, bol v tomto, v tom malom kráľovstve. Bahrajne? V tom Bahrajne. A tam aj ženy chodili. A zaujímavá vec, že tri razy zhodili jednu vežu takú a potom znova zas bola tá veža. Čo sa? Na konci. To tiež neviem si predstaviť, ale to bola železná, taká ako, ano. Taká, či to pred cudzincov, to bolo veľmi vysoké, niekoľko 100 metrov. No a to viem, že to bolo v tej Bahrajme. Prečo Bahrajme? Si myslíš, Milan, že sa to podarilo, že tí Arabi to nedokázali rozlúštiť, že o čo ide a nejak sa nezomkli? Podľa mňa to bol ohromne premyslený, ale a mimoriadne dobre pripravený krok, aby arabský svet nebol spol rovnaký, teda aby nebol rozbiť spoločnosť Arabov. Oni boli potom isláme, vždy sú, to je jasné. To je na prvom mieste, tam sa to nedá. No. Tak začali takto. Ale to je aj to je proti islámu, lebo Mohamedán by nemal bojovať s Mohamedánom. Respektíve, alebo robiť mu zlenár a tak ďalej. Čiže aj to je proti. Ale toto urobili. Lebo neviem si to predstaviť. Jemen, takisto stará krajina, strašne stará. Majú večné leto tam a tak ďalej. Všetko rozpadlo.
No. Odtiaľ pochádza káva naša čierna. Teda káva, no. No ako predpokladáš vývoj teraz? Teda, každý deň sa hovorí, že už Izraelčania rokujú s Američanmi, že kedy teda zaútočiť na Irán, ktorý má údajne vyvinúť jadrovú vojnu, ale takisto Husajn mal údajne aké to boli chemické zbrane, ktoré sa nikdy nenašli. Nikdy sa nenašli. Nie, oni aj bombu takúto. Aj bombu, že dokonca, no. A tie zbrane vlastne dodali Američania predtým. No. Takže ako to vidíš, že dotiahnu to dokonca, alebo je možné, že sa to zastaví na tom Iráne? Nezastane. Zastotiš... Ale to je Sýrii hlavne. Nie, v Sýrii ani nebude nič v Sýrii. To možno bez nie. Tam nepochodia. Nepochodia. Sýria je aj obyvateľstvo je na najvyššej úrovni. A hovorím, že ten Sadat. Asad. Asad, pardon, lebo jeden aj Sadat bol. Asad znamená lev. Mm-hmm. Men ako slovo. To je priezvisko. Mm-hmm. Môže byť aj krstné meno. Mm-hmm. Asad. A on, taký vysoký chlap je to a úžasne, rečník úžasný. Ten, keď bývšie hozde na európskom svete, tak je, všetci budú za ním. Mm-hmm. No, tom, takže to poprvé, po druhé, má najvyššia vzdelanosť obyvateľov v Sýrii. Mm-hmm. A to je stará, oni mali predtým ešte aj pred... No ako aj, ako aj Egypt, aj ako toto, majú také isté pamiatky staré, veľmi staré. Mm-hmm. Ako aj Irak mal. No Irak je rozbitý úplne, teraz je tam bieda strašná, nevedia, čo majú robiť. Mm-hmm. Kurdi chcú svoje, títo svoje, sú tí šíti chcú toto. A to nebolo predtým. Mm-hmm. Ešte tu máme jednu krajinu, vieš, to by som tak nejak završil. Je to Turecko, ktoré patrí do Európy, nepatrí do Európy. Stále boli nejaké tendencie ho zamontovať do Európskej únie. Myslíš si, že by to bolo prirodzené, aby teda Turecko patrilo do Európskej únie? A čo by to spôsobilo? Alebo je to zas nejaký čudný úmysel, za ktorým zase je niečo, ako tú Európu jednoducho ovplyvniť. Turecko ide asi na 99% mohamedánske. To je bežne, keď sa stretávali ľudia, tak u nich tak, že si muslimán, to znamená, že si Turek. V tom zmysle. Alebo povedali musulman džebaša da srson, vieš po musulmansky, to znamená po turecky. To je jedna vec. Tam nie sú žiadne druhá národnosť. Kurdi čo sú? Dostávajú zbranie od Spojených štátov a zhadzujú ich. Všetko to vám ukážem podrobnejšie. Toto van, to všetko zhadzujú každú noc. Zbrane. Takže vlastne sme tam, o čom hovoríme. No a povedali ministerský predseda, ja som ho videl na televízii, a aj, že povedal, že je, že oni nám tlačia nám vojnu, na silu. Takže vlastne to je kvázi ďalšie také ohnisko. Lebo tu je, tých Kurdov je tu asi 10 miliónov. Až potiaľ to ide. Od Ankary. A to je už dosť starý problém, títo Kurdi, nie? No však to je starý, dosť starý. To... Ale oni hovoria jazykom blízkym iránčine. Aha. Nie, papo. Niektorí ani turecky nevedia dobre. Takže čo by Američania docielili? Nejaké stále ohnisko vojny, kde by oni slávnostne zasiahli a oslobodili ich? Oni chcú rozbiť, lebo potom by aj Irán, lebo aj tuto sú Kurdi, aj tuto sú Kurdi v Iraku. Áno. No a to sú Kurmanžiovia a Souráni, ale to je rozdiel neveľký. To je ako slovenčina, čeština. Teda tá dva jazyky majú. Jeden tu Souráni a tuto je Kurmanžiovia. V Iráne aj tuto. Aj v Iráne je. Asi.
2 milióny. Mm-hmm. Ale v Turecku je najviac, asi mm-hmm. 10 miliónov. Mm-hmm. A keď sa to tak vezme, že Turecko je v NATO a je tu ten kurdský problém. A oni zhadzujú stále akože potraviny. A Američani tam zhadzujú zbrane. No. Tak vlastne to prečo videl, NATO nezasiahne? Ja som to videl sám na vlastné oči. Áno. A prečo potom NATO nezasiahne, aby proste vyriešili na celú tú záležitosť? NATO je po slovensky povedať stará kurva. A čo inšie? Prepáčte za výraz, ale najvhodnejšie je to. No, no nie, lebo oni robia to, čo im rozkazuje toto, teda za peniaze. Jasné, tak som to myslel. Mm-hmm. No. Takže toto, tá celá, od túto padajú stále, aj dneska možno. Mm-hmm. Lietadlo v noci priletí, lebo túto to nestrážia veľmi, z Iraku a príde sa. Mm-hmm. Takže toto je veľmi dobré. Ja som to aj napísal v jednom takom materiále. To som asi, ale dal som to jednom do ministerstva vnútra. Takže skončí to tak, že zase, že ale to nie, nebude. Bielý dom je šťastný, Pentagon už jasa, USA zase vyhrali boj o ich kultúru, americká pomoc je pre Bagdad spása, koľky ešte budú, čo to postavia k múru. No to môže. Takže to môže. Takže vlastne o tomto celé to je, aj v tom Turecku? No to je, to v Turecku je absolútne preto. Ani jeden, no nie, môže sa stať nejaká pri tej 80 miliónovej krajine, mm-hmm. ale väčšina je také. Ja mám dokonca, ešte mám aj, na to nič, to už. Mm-hmm. Mal som aj mapu, doniesol som takú, mm-hmm. kde je napísané, kde je však. Vyhrala moslimská strana. A pritom oni nie sú tak mohli. Ale kvôli tomu, aby to bolo proti týmto. Uh-huh. Lebo tá bola kategoricky. Uh-huh. Aj ministerský prezident je teraz. Áno. Tá prezident je trošku pre... Uh-huh. A za to nechcú ani do Európskej únie, lebo že uh-huh. hovorí, na čo nám majú rozkazovať Američani. Uh-huh. A majú pravdu svojím spôsobom. Takže aby sme, povedzme, uzavreli ešte tú kapitolu pôsobenie USA, uh-huh. na arabské štáty. V čom je taký hlavný úmysel alebo cieľ celého tohto diania, keby si to tak zhrnul? Je to tá mocibažnosť, snaha po svetovláde, ovládnuť trhy, ovládnuť ropu, kultúru. Čo vlastne? Lebo nakoniec tam nastala sama deštrukcia, kultúra je rozbijaná. O čo ide vlastne? Že tú ropu mohli kúpiť, nemuseli to tam rozbiť. Čo je vlastne podľa tvojho názoru taký úmysel toho celého? Ono totiž politiku vôbec je tak zložitá vec, že málo kto sa môže pochopiť, lebo väčšinou nie je prirodzená. To je neprirodzená cesta. A za to normálny človek nevie sa zorientovať, akým spôsobom, čo to vlastne môže byť. Poviem to takto rovno. Cesta politikov nikdy nie je priama. Ale vždy všelijakými zákrutami hovoria bielo a potom vyjde zelené alebo červené. Áno, lebo ten, ja by som povedal, ten obchvat oslobodenia nejakého národa, že to je úplne jasná kamufláž a dobre to vystihuje v tejto tvojej zbierke, takej politologickej, v tejto básni. USA pán NATO, Kábul nemá Coca-Colu, nechce hot dog ani toasty, má starú kultúru svoju a priateľov vždy pohostí. To znamená, že oni nepotrebujú tam piť Coca-Colu, nepotrebujú mať hot dog alebo nejaký americký volebný systém, aby ten národ bol spokojný a šťastný. A takisto sú to financie. Toto je veľmi dobrý citát. Americké banky dolármi praskajú, finančné žraloky už v pozore stoja, do bezodlej tlamy pol sveta napchajú,
za demokraciu bojovať sa stroja. Ja myslím, že toto si veľmi dobre vystihol týmito veršami, Milan. A toto je vlastne tiež také zaujímavé spojenie, ty si to nazval, že Slovensko v nervóznom svete. A zaujalo ma tak na záver, keď hovoríme o tej takej súdržnosti a takej národnej spolupatričnosti a spolunažívaní, tak toto je veľmi dobré konštatovanie. Dobrý sused lepší od švagra. Kedy si sused bol ako rodina, žili svorne spolu, aj si pomáhali, kde bolo susedstvo, kvitla aj dedina, Slováci stáročia takto nažívali. Teraz v panelákoch sú moderné mravy, susedia nevedia, kto vedľa nich býva, ľudia sa nezdravia, nikto nič nevraví, iba o bohatstve si v samote sníva. Ja by som využil tento moment na to, aby sme preskočili trošku tak na Slovensko a do tých našich pomerov. Keby si povedal taký svoj pohľad na túto súčasnú situáciu, je to také aktuálne, idú voľby, nikto nevie koho, čo, kto s kým, proti komu. Ako by si tak zhodnotil v tomto smere teda náš národ alebo všetky tieto vzťahy, ktoré tu teraz panujú? Ja by som zase oprel o to staré Grécko, lebo v skutočnosti, že to je vlastne boj. Boj a boj za peniaze, boj za moc, za vládu a tak ďalej. Keď má moc, tak má všetko. Ano, čiže to je boj o moc, nič viac. A väčšinou každý chce byť na oko najlepší a sľuby sa sľubujú a blázni sa radujú. Môže sa to aj zmeniť podľa teba? Môže teda zvíťaziť aj niečo iné? A kedy by sa to asi mohlo stať? To sa musí stať, ale kedy má, nikto vie, to nevie nikto, lebo to musí sa nejak ľud, alebo musí sa zhoršiť situácia tak, že ľudia ozaj prídu k rozumu a povedia, toto nie je možné. A tak niečo ich do toho vážne dotiahne. Ináč toto, lebo každý sa sám chváli a tí politici, každý sa vychvaľuje, aký, čo dobre chce, každý je najlepší a tak ďalej. A ešte od toho najlepšieho lepší som a tak. Čiže tento systém, to je chválenkársky, takisto to sa jednoducho v živote nedá. Môže sa, ale veľmi zakrátko. Veľmi krátko. Dejiny, národy budú žiť ďalej, ľudia budú žiť a musia žiť. A to je vlastne alfa a omega. Máme taký citát z Biblie, pravda vás oslobodí. Vidíš, že pravda skutočne môže niekedy zvíťaziť? No lebo aj Biblia sa musí opierať o pravdu ľudskú. Ináč by... To je jedno. Ak aj vôbec aj náboženstva sa opierajú všetky o nejaké seriózne veci, nie o nejaké špekulácie. Lebo špekulácia je teraz veľmi výhodná, ale môžeš, ale veľmi tenký ľad. Áno. Dobre. To by mohlo byť. Dobre.